počkaj, nerob. A budeme hrať takú hru, že on má flašku a musí presne dať na radiátor. Tak. Dobre. Začneme teraz. Má 10 šancov. 1. 2. 3. Wow! Oh my god! Ja môžem furt to robiť. Videli ste? Najlepšie video na svete. 7. 8. 9. Dvakrát, ľudia, dvakrát. Dobre, tak to klope, ale videli ste to 2. 9. 10. Takže 3-krát, nie je to amazing? Nie. Daj na YouTube. A to je Adrian Bajza.